Silvová metóda. Úryvky z knihy Ovládanie vedomia Silvovou metódou. 12. kapitola. Aj ty môžeš používať 6. zmysel. Ani čas, ani priestor nemôže zastaviť túto schopnosť, takzvanú mimozmyslov, ktorá funguje ako 6. zmysel vnímanie. Poprvé začni jednoduchým cvičením. V hlbokej meditácii si predstav samu seba pred svojím domovom, oživ sa tam. Starostlivo si tam prezri všetko, kým vstúpiš do vchodových dverí a zastaň v obývačke oproti južnej stene. Vidíš izbu pri zažatých svetlách, potom cez deň, keď tam svieti slnko, všimni si každý drobný detail, na ktorý sa len pamätáš. Potom sa dotkni južnej steny a vstúp do nej. Pozoruj v stene nové prostredie, svetlá, vône, teplotu, tvrdosť materiálu tak, že udierajú na stenu zvnútra. Keď si znovu vonku zo steny, stoj oproti nej, maľuj ju na čierno, na červeno, na zeleno, na modro, na fialovo, potom opäť na pôvodnú farbu. Teraz zdvihni stoličku, v tejto dimenzii je bez ťaže a oproti stene ju preskúmaj, pričom znovu menia farby. To isté urob s melónom, s citrónom, s pomarančom, s 3 banánmi, s 3 mrkvami a s hlávkou šalátu. Posadíš tým logický mozog takzvané dozadu na takzvané zadné sedadlo, oživenie zas takzvané dopredu, kde je velenie. Po druhé, premietni sa do kovových kociek, valcov, do nehrdzavejúcej ocele, do bronzu, do medi, do olova, kde práve tak, ako v stene, sleduj svetlá, vône, farby, teplotu, tvrdosť, dosť rýchlo ich meň, aby logika nezastavila ich predstavivosť. Po tretie, postupuj z jednoduchšieho k ťažšiemu. Premietni sa so živým jedincom, napríklad s ovocným stromom. Preskúmaj strom vo všetkých 4 ročných obdobiach, medzitým meň farby pozadia na obrazovke v predstave, potom sa premietnú do listov a do plodu. Po štvrté, teraz nasleduje veľký krok. Premietni sa do zvieraťa. Pred farebne sa meniacou obrazovkou svojho vedomia preskúmaj zviera zvonku. Potom v mysli sebaisto vstúp do jeho hlavy, do živého mozgu. Po niekoľkominútovej obhliadke znovu výjdi, aby si skúmala zviera zvonka, potom sa sústreď na hrudník. Prezri si rebrá, chrbticu, srdce, pľúca, pečeň a tak ďalej. Potom opäť výjdi von. Po piate, najstrhujúcejší deň, práca s ľuďmi. V mimoriadne hlbokej meditácii, ktorá občas dosiahne hladinu téta, si predstav laboratórium. Veľkosť, tvar a farbu laboratória si určí sama. Musí tam byť písací stôl, stolička, hodiny, večný kalendár a kartotéka. Naše psychické vnímanie je vzdialené od jazyka a od logiky a má blízko k fantázii a k symbolom. V ďalšom kroku vystroj laboratórium rôznymi prostriedkami,
ktorými psychicky opravíš tie chorobné znaky, ktoré na druhý deň nájdeš v tele ľudí. Väčšina prostriedkov je taká, aké v laboratóriu v skutočnosti nikdy nevidieť. Sú to len symboly nástrojov alebo symbolické nástroje, ako sa ti páči. Napríklad si predstav jemné sitko na predsedenie nečistôt z krvi, mäkkú kepku, ktorou možno psychicky pozametať biely prášok, napríklad vápno z chorých kĺbov, kúpeľ, ktorý zmije hriechy, rádio, odkiaľ znie zvláštna hudba, aby upokojila starosťami utrápených. Každý poslucháč zostaví svoj vlastný arzenál. Vzniká tam, kde je všetko možné, čiže v hlbokej hladine vedomia. Vo svojom laboratóriu si vyvolaj k životu 2 konzultantov alebo poradcov, 1 muža a 1 ženu. Poradcovia sa vám budú zdať veľmi skutoční. Čo sú oni? Nevieme presne. Možno sú len výplodmi fantázie, možno stelesnením vnútorného hlasu, možno sú niečo viac. Keď sa naučíš s nimi spolupracovať, váš vzťah bude veľmi plodný. Po 6. Teraz to skús s usmerňovateľom. Keď si pripravená vo svojej hladine, v mysli, vo svojej obrazovke, v laboratóriu, za prítomnosti svojich poradcov, usmerňovateľ ti povie predtým napísané meno človeka, jeho vek, pohlavie a miesto, kde sa zdržiava. Tvojou úlohou je povedať, akú chorobu má tento človek, ktorého si nikdy nestretla a nikdy nepočula. Vyšetri jeho telo zvonka i zvnútra tak, ako si už oživujúcu schopnosť nacvičila. V prípade potreby sa poraď s poradcami alebo takzvané hovor priamo s vyšetrovanou osobou. Hlás, čo si našla, hovor aj vtedy, keď máš pocit, že len hádaš. Vnímaj ho, pocíť ho, predstav si ho, oživ ho, vytvor ho a je tam, môžeš veriť, je tam. Prejdi po jeho tele svojim umom od hlavy po pety, hore a dole znova a znova, čo najpodrobnejšie a najpozornejšie. Dovoľ, aby tvoja predstavivosť vybrala 3 najzaujímavejšie miesta. Aj naďalej sleduj očami jeho telo a povedz mi tieto zaujímavé miesta, ako sa ti objavia. Budeš mať pocit, ako by si len fantazírovala, takže povedz všetko, čo ti príde na Pri prvých pokusoch sa možno budeš mýliť, ale ľudia na kurze ku koncu dňa má už každý toľko presných tzv. Videní, že vie, nejde tu o tzv. Náhodu, ale funguje tu akási vážna skutočnosť. Poznámka. Aj umelecké diela sú výtvormi vycvičenej predstavivosti. Aj psychické diela sú výsledkom vycvičenej predstavivosti. Pri kontrole mozgovej činnosti, keď prvý raz pracuješ psychicky, budeš mať pocit, že napríklad si len predstavuješ, čo vidíš. Takže vždy povedz všetko, čo ti príde na to je dôležité. Naša psychika nie je ohraničená mozgom, siaha oveľa ďalej. Je potrebné povzbudzovať túžbu, vieru a nechať žiariť
nádej. Psychická energia, ktorá vyžaruje z ľudí, je najsilnejšia v životne nebezpečnej situácii, napríklad nehoda a tak ďalej. Ak si vedome nacvičuješ diagnostikovanie, vieš zachytiť aj čoraz viac slabšie znaky a od prvého dňa dokážeš nadviazať kontakt s hocikým, s kým len chceš, nezávisle od toho, či je dotyčná v núdzi alebo nie. Počas cvičenia sa stávaš čoraz citlivejším. Zabudni na všetky svoje pochybnosti a daj sa do veci. Nechaj sa viesť pocitmi, predpokladmi a hlavne nechci vysvetliť, čo nájdeš. Nehovor napríklad, to je nemožné. Častejšie je pravdou to, čo sa objaví na prvý raz v mysli, ako to, čo na druhý raz. Buď trpezlivá. Poznámka. Ako prípad nikdy nepoužívaj prítomnú osobu.